Len otvám ventky. To čo tam bolo? Čo? Ja mám footage. Ja som videl shadow. Takže zdravím vás, ja som Daytruk44, dneska budeme hrať Eternal Nights, nový update. A som tu so Sirzajkom, takže pozdrav sa. Čaute. A som ani nečakal, že táto hra dostane update ešte. A sú tam nové itemy, sú tam nové lobbyčka, ja neviem čo tam ešte je. A vydám video po mesiaci. Za chvíľku 2 mesiace, ale dobre. Dobre, poďme. Maximum players, private room a môžeme ísť. Ak vidíte teraz, tak toto není to originálne, čo to bolo predtým. No však ešte keď pôjdeš dole s myškou, tak tam sú ešte nové veci. I don't get what that yellow bear wants from us. Yeah, I don't get it either. Is he doing this for fun or does he want something? There's probably a reason. Maybe we should try to talk to him or something. Trying to talk might be risky, but it's a good way to figure out what he wants. This place is about to collapse, and we're stuck here. Let's try to stay calm. We wait for that yellow bear to show up, and we try to talk to him. Okay. Alright. Let's do this. Okay? Tu máme 3 Night. 3. Každopádne Wolfpit tu nevidím nikde. Každopádne kúkam. To je pizza. To už bol secret ukázaný v tom videu. Tu by sme asi nemali byť. Máme ísť za papätom. Však to je klasické. Musíme ísť za pamäťou, čo? Ale tak radšej by som tam 30% paterka. Tu je Videt Freddy, takže bacha. OK, tak ja Pozri čo tu je, pozri čo mám. Čo? Nový item. Čo nový item? Ja, je tu tá sirena, ale neviem čo to robí. Ja inak, ľudia, toto je nový item, tá sirena. To tu predtým nebolo. A neviem čo to robí ani. Skúsim na Videt Freddyho. Čo to zapíšti, či čo? Nechápem akože na čo to je. Ľudia, mohli by ste napísať do komentárov, že na čo je táto vec, lebo ja fakt neviem. Mňa hlavne zaujíma, aby Freddy... Ja sa teda... To je nový item! Walkie-talkie! Inak ľudia, tu je zase ďalší nový item. Tu sa volá, že walkie-talkie. Výborne je príjme Videt Bonnie. Ľudia, tu je nový item, walkie-talkie. Keď sa tu kúknem, tak tu sú proste píšaci, tu nie je zaujímavé, tam vidím Videt Freddyho. Ja ťa vidím na kamere, normálne ja ťa vidím na kamere. Nie. Môžem, ale... vidím ťa, si tu. Kúkam sa na teba. Cez túto kameru. Ja tu budem rechargeovať cez tú kameru, hej. Kamo, čo je tu? OK, ja neviem, ako sa s tým... WTF? Ty si kde? Však zabila ma Videčíka. Ona tam išla ku mne, ja som kravčkoval a ona išla za mňa. Máš revive? Asi, ale ty kokos, ja som teraz dostal taký infarkt. Keďže padne ešte ľudia, pipa tu je zase maska. Normálne, však už to bolo v tvojom videu, nie? Hej, aj to 10 faktov som spravil tak. No, skápal Sirzajko, takže musíme ísť v podstate od znova, ale dneska natočím mám 3. časť, lebo zabudnite na to, že budem natáčať 4. noc, lebo toto video bude mať že hodinu 30 minút. Poď za mnou. Len otvám ventky. To čo tam bolo? Ja mám footage. Ja som videl shadow. Ľudia, ja urobím replay. To ja som videl na moje vlastné oči, tam bol shadow. Ja som to tu videl. Ja si teraz nerobím srandu. Aspoň už vidíš, že ja... Hej, kamo, ten shadow
ten Shadow, vieš to, čo si urobil v tom videu? Mne sa tu ukázala Shadow tá... figure. No Shadow Figure sa mi tu ukázal. Každopádne môžeme to aj vyčaučovať cez tie kamery, lebo ja nechcem Čo tam už chodiť, rechargeovať keď... cez kamery? Áno, Však môžeme to to paprika. rechargeovať cez kamery, môžeme. Vidieť bon je na vecku. To- Cez ide? TikTok, tu, na TikTok stane. Počkaj, ja to tu budem, totok. Bonnie! Ty smradlavec, kde si? Kamo, Bonnie, čo tam robíš? Inak, počkaj, nerechargenúť. Čo, ty si aj recharge... Ty si rechargeoval tú kameru? Si to aj rechargeoval? Lebo... Nie. Kamo, však to není ani rechargenúť, tedy si to ani jedenkrát nerečernul. Otvorte to dvere, lebo my nemáme power. Kto tu zase je? Ja Čika, ježiš. Tak kedy som hral aspoň FNAF jednotku. Ináč, nová hra... Ja počujem Foxyho! Kde je Foxy? Ako uvidíš, okamžite zatvorte dvere a sa idem kúknúť na tie kamery, kde to je. Kamu, kde je ten cigáň? Kde je ten cigáň? Je taká hra, že je Wanted. OK. Kúkam sa, že tu nie je žiadny, že tu nie... Dovíti. Power. Ja si nebudem míňať žiavku. Tak, Dobre, poďme sem. niekoho som asi videl. Poďme sem. Ty si... Freddy? To je Freddy? Čo potrebujeme? Papeta, dobre. Zapneme elektrinu a poďme to čo bolo? Ja som počul nejaký zvuk. A ten zvuk sa mi nepáčil. Každopádne ja som radšej išiel ku tej office, už je asi 4 hodiny ráno. A ešte nám chýba. Ale my nemôžeme ísť do office, lebo tam není power. My máme len power pri music box. My máme len power k music boxu. Ľudia, ak dáte 3 lajky na toto video, dáme part 3. Kde dáme noc 4. Noc 5 dáme na part... Ja som išiel do venty. Noc 5 dáme na part... 4 sa mi zdá. Ježiš, som sa dosral, že tu bol Foxy. Do prdele, do pizdy. Teraz aby hlavne ešte vidieť Foxy do venty, ináč sme úplne ešte cooked. Čika, prosím, prejdi. On nemôže ísť do ventky, to je dobré. To je mega dobré, že ona nemôže ísť do ventky. Už môžeme ísť, už je to tu safe, už je to tu... Počkaj, vidieť Bonnie. Vec. Ľudia, my sme úplne našli nejaký randomný easter egg, proste túto vec a ja neviem akože čo to je toto a skápal som kvôli Bonniemu, lebo išiel za mnou a namiesto toho, aby išiel si ty za ním a neviem čo je toto. 2 hodiny, tak idem pre tie fuse, hej. Kamo, to čo je? Kamo, proste, čo je toto? Vieš, to je v podstate taký hoax, alebo jak sa to vlastne volá, v podstate taký easter egg, že v podstate je to Toy Freddy. Ale je vlastne že v podstate, on je to v podstate namakaný Toy Freddy. OK. Možno kvôli tomu, jak sa mu posmievali, že je hrozne tučný, tak spravili potom takýto meme, že je hrozne namakaný. A však to je aj tento buff Helpy.
Ja už Takto nemám to bude asi vo faktoch v tvojom videu. Ale dosť dobre, že sme to našli. Hej. Ale ešte len treba nájsť ten ballpit. OK, bye bye, ja idem preč. Musím ísť pri to. A to je dobrá taktika, že ty proste pôjdeš preč a ja tu zatiaľ budem stážiť. Hej. Idem Kamo, vidím Cupcake sa hýbe. Tam sú než nožnice. Ak dojdú tieto veci, tak ja som tu. Ako to zatiaľ je? Ľudia, teraz, konečne tu dáme tú tretiu noc. Musíme to dneska dať. A part 4 asi vyjde v lete. Tak očakávam v júli, pretože za ďalšie 2 týždne vydám part 3, čo dáme 4. noc. Vidieť Foxy je tomto, jak sa to volá, Pricekovne. Nevadí. Písal ten Office, aby si mal stále Ja som power. asi videl Shadow Bonnieho. Ja som normálne videl Shadow Bonnieho, lebo som videl jaký divný sicht. Okay. Ale to môže bolo... Ale teraz neviem. Nikto tu není, asi tu zatvorím dvere pre istotu. Zatvor si. Ja si tu zatvám tiež dve, že v podstate... Dojít už môžeš. A Fiuska je tomto, jak sa to volá? Fiuska je, jak sa to volá, tej miestnosti ako Office je Fiuska. No, ale ja tam do ríti. Nemôžeš. No, lebo ja budem obklúčený asi. A došiel papet. Prosím? Došiel papet. Kdeže došiel? No, že už nemôžeš rechargenúť. Do ríti musí sa tu jedine. Tak ty sa teraz vraciaš? Hej. Ja vidím Foxyho. Prečo Foxy tam musí byť? Super, ide za mnou Cupcake. Foxy je hneď pri mne. Takže musím byť opatrný. A 4 hodiny áno. OK. Kamo? Čo sa deje? Mňa Mne sa to Cupcake, seklo. mňa Cupcake chytol. Ale nevadí. Kamo, mne sa tu teraz seklo a normálne on išiel po mne Foxy. Fuj, ale ja som stihol zavrieť dve. OK, chod to rýchlo rechargenúť. Nemáme dosť veľa času. Haló. A to ja... Chod to rechargenúť. Čo najrýchlejšie. OK, rechargujem to. Kámo, toto možno dáme. Konečne. Reálne. Mám ti otvoriť dve? Nie, netreba, ja tu budem kempiť. Ja už nechcem ísť von, lebo tam je to strašne Freddy ma normálne nebezpečné. nevidí. On ma nevidí. On sa snaží dostať. On sa snaží sem dostať. A on to nevie otvoriť. Oh my gosh. Toto On sa možno tu snaží dáme. dostať. My to možno dáme. Ja sa nemôžem teraz pohnúť. Ináč ak sa pohnem, tak budem mŕtvy, bo on sa tu snaží dostať. A jemu to ako nejde. Jemu to nejde. Pomoc. Prosím, dajme to. Koľko Ja hodín? som sa... Koľko hodín? Ja neviem, ja sa nemôžem kúknúť, lebo... Nie. Nie si mŕtvý. Nie som, ale... 5 hodín. 5 hodín je? Turi, ti 5 došlo nám Fiuska. Kamo, teraz musíme prežiť. Koľko je hodín? Neviem, lebo však ono sa všetko vyplo. Ale už je 5 hodín. Asi OK, tak 10. toto možno už dáme. Zakempíme teda- to, lebo ty si to rechargeoval už. Hej, ale tak
čak, náhodou. Kam už to asi zakempíme? Však už sme koľko attemptov mali. Tu zakempíme, ja už nechcem proste tu byť toľko dlho. Idem sa skryť. A ty buď opatrný. Neboj. Dobre, vidieť Bonnie. Ne, kamo, plus neskáp. Nie, ale ja sa nesnažím, ale on tu teraz stojí. On stojí medzi dverami. Prosím, vypadni odtiaľ. Nie si mŕtvy. Nie si mŕtvy? Nie som. Prosím, poď. Prosím. Yes! Yes! Kamo, tá hlava nám pomohla. Kamo, ku mne nikto nechodil. Kokos! Preboha! Ja sa vôbec neteším na 4. noc. Ty kokos! Niezle. No, takže, ak sa vám toto video páčilo, nezabudnite dať like, odber a dajte aspoň 5 lajkov za part 3. A takže, zatiaľ, čus! I'm pretty fast, I'm gonna get you it on